Čau, já už vítám u prvního dílu Friu a dneska si zahráme hru Tank Simulator. A o tejto hre čo spočíva? Tejto hre musíte zbierať vitamíny. Žiadne vitamíny, lentilky, sladkosti. Sladkosti a lentilky a... Hocičo. To je ovládanie a musíte byť na väčší, aby ste mohli všetko ovládať. A potom sa vám otvoria všetko. A potom sa vám... Musíme ich zjesť a musíme... A ja už mám všetky levely prekonané na tomto, lebo ja si všetky levely zahrám dneska. Aj keď to dám. A keď ma táto hra nebude štvať. Ale táto hra je na štvanie. Lebo tá myš, ktorá tu je, tak ona vás otravuje, aj táto žába. Tam nie je myš. Tam je myš. Poď, na každej mape je iné. No, na každej mape je myš, no. Iná nestvora. A už môžeme žabu. Yes. Už môžeme aj tieto elektriny. Super. Baterky. Á, žaba. Keď toto bude plné, sme vyhrali a keď bude to plné, tak zrekolo to budeme mať plné a pôjdeme na ďalšie level. Tie začiatky sú úplne ľahké, nebude ísť. Tak, ešte jedna žaba, dobre, ešte tie letýlky a máme splnený prvý level. Ideme na ďalší level, myš. Nestrášam myš. Teraz sme takýto prťaví, ale strášam. To ona tam už stojí, alebo čo? Čo? A môžeme zbierať, nemôžeme, no. A môžeme zbierať tie nože, to je super. A ja sa budem prechádzať takto po mape, dokým nenájdem nejaké lentilky. Žiadna lentilka, tak budem toto žrať. Jej, už môžem aj toto. Toto keď už budete mať takýto level, tak to je najlepšie, lebo už môžete skoro všetko zhrať. Hamňam. Takže ja ľúbim, keď sú to takéto začiatky, aby som mohol hneď jesť. Jej, môžem už myši. Ale myš, kam si išla? Môžeme nájsť nejakú myš. Chcem sa posunúť. Á, žaba, čau. Žaba, čau. Nájdem nejakú myš. Tu je. Čau. Už môžeme aj toaleťak. Neviem, čo to je toaleťak, ale dobre. To je toaleťak normálne, no. Tak sa to dá vyriešiť. No a za chvíľu to budeme mať plné. Wow, tak to som nečekal takto rýchle video. Že to bude také rýchle. Neviem, že natočím všetky tieto mapy, ale určite natočím pre vás. Všetky hry. A vyhrali sme, no. Ideme na ďalšieho. A to je tento stroj. A keď budeme na to veľký, tak to môžeme zožrať, no. Potom tu budú tieto, toto a toto. Ja som nikdy nehral toto, takže môžeme si to zahrať. Ja to tam nikdy nedal, ale dobre. Neviem. Wow, gaštan, čau gaštan. Pra gaštan. Hodíme to. Však tento level a potom budem už končiť a... Však potom natočím... Natočíš o 4 minúty. Fakt. A už budem končiť, lebo...
budeme natáčať nový a ešte nejaké čo? Už na tento level som sa dohodol s mojim brachom a že už len tento level a už pôjdem končiť. Ale napíšte mi do komentárov, jakú hru si mám zahrať. Nestrašam hovno. Opa. Je, potom môžem si už zelenú gulu. No, tak to by bolo všetko z tohto videa a čus!